Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii ku škandálozným nomináciám do štátnych podnikov, kde sme boli svedkom v poslednej dobe. Na Slovensku je žiaľ smutnou tradíciou, že vedúce miesta v štátnych podnikoch sa dávajú za odmenu politickým nominantom alebo stranickým funkcionárom. A často títo ľudia nemajú vôbec žiadne skúsenosti v oblasti, v ktorej majú ako zástupcovia štátu pôsobiť. Podľa výskumu Transparency sa do roka od parlamentných volieb pravidelne vymenia 2/3 členov predstavenstiev a dozorných rád štátnych podnikov. A táto situácia sa opakuje pravidelne pri každých parlamentných voľbách. Transparency v tejto súvislosti upozorňuje aj na to, že dochádza k vysokej politizácii a netransparentnosti manažmentu týchto firiem. Takýto spôsob nominácie politických nominantov do orgánov firiem jednak ničí tieto firmy a za druhé občania to pocítia jednak na vlastnej peňaženke a aj na kvalite služieb. Uvediem niekoľko ilustratívnych príkladov. Začiatkom tohto roku sme boli svedkami chaosu s cenami energií, ktorý stále nie je vyriešený a ku ktorému vo veľkej miere prispeli aj neschopní nominanti v dozorných radách a v predstavenstvách energetických podnikov. Ďalším ukážkovým príkladom štátnej firmy rozvrátenej politickými nomináciami je Národná diaľničná spoločnosť. Od začiatku roku 2016 sa tam vystriedali 3 šéfovia a výsledkom je, že mnohé dôležité úseky diaľnic meškajú. Obchvat Ružomberka je v podstate od roku 2013 zastavený. Diaľnica pri Žiline bude na dobu neurčitú končiť od budúceho roka pravdepodobne niekde v poli a termín dostavby D1 sa posunul z roku 2010 na rok 2026. Ďalšou mimoriadne pochybnou nomináciou v poslednej dobe je pán Rastislav Januščák. Tento pán je členom dozornej rady súkromnej firmy Hornonitrianske bane a je dokonca aj riaditeľom pre stratégiu. A Hornonitrianským baniam každý rok dá štát dotáciu takmer 100 miliónov eur, na ktorú sa občania skladajú vo faktúrach za ceny energií. Tohto istého človeka, ktorý je v súkromnej firme, v orgánoch súkromnej firmy, tak ho Smer nominoval do dozornej rady štátnej firmy Slovenskej elektrizačnej a prenosovej sústavy, ktorá má významný vplyv na trh s elektrínou. A rozhodnutia tejto štátnej firmy ovplyvňujú aj podnikanie hornonitrianskych baní. Čiže učebnicový príklad konfliktu záujmov. Čo sa týka nominácií napríklad Slovenskej národnej strany, tak nedávno sme sa dozvedeli, že SNS nominovala do dozornej rady štátnej akciovej spoločnosti Beyond bývalú koncipientku pána Danka. Zaujímavosťou je, že v tejto dozornej rade v minulosti pôsobil ako nominant štátu, respektíve nominant slotovej SNS, aj samotný pán Danko. Štátna akciovka Beyond sa venuje predovšetkým vývoju radionuklidov a predpokladám, že podnikanie tejto štátnej firmy je pre pána Danka a jeho koncipientku pravdepodobne španielskou dedinou. O tom, že železničnú spoločnosť Slovensko kontrolujú nominanti SNS a Andrej Danko osobne hovoril nielen šéf Regiojetu, verejne to priznal aj predseda SNS s tým, že s manažérmi spoločnosti hovoril o rozdeľovaní peňazí na modernizáciu vlákov. Toto je ukážkový príklad, ako by sa nemali riadiť štátne firmy. O rozdeľovaní peňazí v štátnej firme má v prvom rade rozhodovať kompetentný manažér, nie predseda nejakej politickej strany. Podobné nominácie má na svedomí aj Most. Spomeniem za všetko jednu. Pred 2 mesiacmi v apríli do dozornej rady Transpetrolu, jednej z najvýznamnejších firiem, Most nominoval miestneho stranického funkcionára, pána Palka, ktorý okrem iného vlastní aj miestnu krčmu pri železničnej stanici. Štátna Eximbanka, to už všetci vieme, tá slúži zas ako sklad na odkladanie zaslúžilých politikov, napríklad
ex-minister Borec, tam bol vymenovaný, alebo pán Hrušovský. Ako riešenie tejto situácie, ktorá sa pravidelne opakuje pri každých parlamentných voľbách, predkladáme teraz do Národnej rady zákon, aby sa konečne pri nomináciách do kľúčových funkcií štátnych firiem vniesol poriadok a nejaký systém. Je to nový návrh zákona, v zákone nie je to novela a v zákone riešime spôsob transparentného výberového konania do orgánov firiem, zrušenie zlatých padákov, zodpovednosť za škodu, sprehľadňovanie odmeňovania nominantov v štátnych firmách a podrobnosti vám povie môj kolega Eduard Heger. Tento návrh zákona pokladáme za tak dôležitý v súčasnej situácii, že sa budeme uchádzať aj o podporu koaličných partnerov. Pre tento zákon budeme žiadať podporu. Ak pán Fico má úprimný záujem na tom, aby štát riadne fungoval, tak konečne do štátnych podnikov by sme mali dávať odborníkov a nie stranických funkcionárov, ktorí sú platení z našich daní. Ďakujem. Ďakujem pekne. Milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám teda predstavil v krátkosti podrobnosti tohto návrhu zákona k tak závažným veciam, ako pred chvíľočkou komunikovala kolegyňa Remišová. Takže tento zákon ošetruje práve výber zástupcov štátu do orgánov spoločnosti s majetkovou účasťou štátu. Zákon upravuje 3 veci. Také základné. Je to spôsob výberu, je to spôsob odmeňovania a zodpovednosť za škodu. Jedná sa teda o štátne firmy. Pri výberovom konaní je asi najdôležitejšie povedať, že súčasťou verejného vypočúvania alebo súčasťou verejného vypočutia prihlásených kandidátov je prezentácia projektu riadenia a rozvoja spoločnosti. Prečo práve tento prvok? Toto je práve prvok, kde môže kandidát preukázať svoju odbornosť a zároveň aj spôsobilosť, či dokáže daný štátny podnik, štátnu firmu viesť úspešne, či ju dokáže viesť k lepším výsledkom, ktoré potom neskôr sú zohľadnené aj v odmene, ako za chvíľočku spomeniem. Taktiež stanovujeme presné kvalifikačné kritériá. Napríklad, ak sa jedná o teda riadiacu funkciu, tak je veľmi dôležité, aby tento človek mal prax, riadiacu prax, teda aby sa neocitol tam len tak čierou náhodou, ako sme toho boli svedkami v minulosti. Taktiež dôležitou súčasťou týchto kvalifikačných kritérií je, že nie je členom žiadnej politickej strany ani politického hnutia. Pretože povedzme si na rovinu, to, že niekto je členom politickej strany, ešte nerobí človeka odborníka, ako sme to mali zaužívané doposiaľ. Ďalšia dôležitá časť tohto zákona je práve spomínané odmeny. Tieto sú, alebo odmena je stanovená na princípe motivácie, čiže zohľadňuje veľkosť spoločnosti, veľkosť firmy, ziskovosť a taktiež tržby, pretože toto sú merateľné ukazovateľné, na základe ktorých sa dá vidieť, či táto firma prosperuje pod vedením zodpovedných ľudí, ktorí boli na túto funkciu vybraní, alebo nie. Taktiež, a toto je asi úplná perlička, je odstupné. Doposiaľ sme, ako hovorila aj kolegyňa Remišová, videli, že tieto funkcie boli mnohokrát využívané v podobe záchranných, alebo tých by som povedal, zlatých padákov. Toto týmto návrhom zákona končí. Pretože funkcionár nebude mať nárok na odstupné, pretože čím sa vlastne predchádza týmto zlatým padákom, pretože berie za svoj výkon predsa mesačnú odmenu a dokonca je tam aj variabilná zložka v podobe ročnej odmeny, ak sa teda naozaj firme darí pod vedením takéhoto človeka. Taktiež tento človek presne vie, ako dlho tam bude, takže nie je dôvod na to, aby takéto zlaté padáky boli uplatňované. V tomto zákone ošetrujeme aj kumulatívnosť funkcií, pretože vieme, že aj toto sa deje a preto bude poberať plný plat iba za prvú funkciu, do ktorej bol ustanovaný. Za každú ďalšiu funkciu v takýchto štátnych firmách môže poberať maximálne minimálnu mzdu. Sankcie za neúčasť. Toto je tiež veľmi dôležitá časť a zaujímavá, pretože motivuje vlastne týchto funkcionárov k zodpovednému prístupu svojej práce a teda bude za toto sankcionovaný či už tým, že nedostane mesačnú odmenu, alebo v prípade viacnásobnej neúčasti, tak aj tu práve variabilnú zložku, tú ročnú odmenu.
Ako posledná časť tohto zákona je práve zodpovednosť za škodu, o ktorej sme už aj v minulosti hovorili a dali sme teda ako súčasť tohto zákona, pretože si myslíme, že práve tento prvok prinesie zodpovedný prístup funkcionárov a bude motivovať iba tých ľudí, ktorí naozaj chcú tieto firmy viesť, ktorí na to majú a ktorí vedia, že môžu priniesť pozitívny výsledok. Takže bude postihované hlavne nedbalé správanie, či už úmyselne spôsobené škody, ktorých sme svedkami aj v súčasnosti, alebo vedomé nezabránenie škody. Už len na záver takú technickú vec práve k tej zodpovednosti za škodu, že nárok na škodu má samozrejme štát a zastupuje ho generálny prokurátor. Ďakujem pekne. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ak môžem, Oravová Teatri, ako máte teda predstavu, kedy by tento nový zákon mal začať platiť a aká dlhá doba by vlastne bola na výber tých nových ľudí? Máme tu dobu účinnosti zákona v auguste. Samozrejme, nebude sa to vzťahovať retrospektívne, to znamená, tí ľudia, ktorí tam už sú, tak tam už sú, ale na výber všetkých ďalších ľudí od tohto dátumu. A ako teda dlho by vlastne bol ten proces toho výberu, aby teda vyslovene nenastal nejaké vákum alebo niečo také? Áno, k tej výberovej komisii vám môžem povedať detaily, akým spôsobom to bude fungovať. Čiže, ako sme hovorili, teda začína to verejným vypočutím, ktoré musí byť zverejnené. V prípade, že sa jedná o plánované ukončenie funkcie, tak 60 dní pred plánovaným ukončením musí byť táto výzva zverejnená. Kandidáti sa môžu prihlasovať, potom výberová komisia teda bude na verejnom vypočúvaní vybrať týchto kandidátov. Má tam následne viacero takých podmienok. Jedna z tých podmienok je, že do 90 dní musí toto celé zbehnúť a do 3 dní od verejného vypočutia musí vydať stanovisko, ktoré taktiež musí byť zverejnené. Takže asi takéto nejaké časové rámce sú tam.